Ahojte. V tomto roku už máme 1/3 filmov za sebou. Napriek tomu nás čakajú zaujímavé projekty, ktoré môžu prekvapiť nielen kvalitou, ale aj tržbami. Poďme sa na ne spoločne pozrieť. Teacher once told me I was the mistress of self-reinvention. It's like having a secret. Psychologický thriller Dievča vo vlaku je označovaný za jeden z najlepších knižných debutov roku 2015. Britská autorka Paula Hawkins zobrazuje príbeh len nedávno rozvedenej Rachel. Námetom pripomína stratené dievča a preto nie je divu, že bude mať aj filmové spracovanie. Hlavnú postavu stvárni Emily Blunt a spoločnosť na plátne budú robiť Luke Evans a Rebecca Ferguson. Režisér Tay Taylor predviedol svoj talent už vo filme Farba citov. 6. októbra sa dozvieme, či sa mu podarí popasovať aj s týmto žánrom. Did you murder Megan Hipwell? No. I'm not the girl I used to be. Live in 5 minutes. You have the revisions for the opening. We're still making some changes. Am I going to get the changes before the show or after the show? You know the drill. You just point the camera in my direction, we'll figure it out together. It always sounds so simple and yet so moronic. Herečka Jodie Foster opäť zasadla na režisérskú stoličku. Do filmu Money Monster obsadila okrem Julie Roberts a Georgia Clooneyho aj Jacka O'Connella. Ako nahnevaný investor vtrhne do štúdia a bude sa dožadovať spravodlivosti. Situáciu sa pokúsi vyriešiť moderátor a jeho producentka. Na celý priebeh sa pozrieme už začiatkom júna. We're human beings, we're not computers. We have a conscience. I'm trying to save him. You're trying to shoot him. I want an explanation. Follow the money, find the fraud. We're in this together now. Don't turn your back on anybody. I don't want you to die. Oh my God. I know who I am. When we have finished with you, you'll no longer be yourself. Matt Damon sa vracia ako Jason Bourne. Teraz, keď si už pamätá, kto je, snaží sa odhaliť tajomstvá z minulosti. V tom mu bude pomáhať aj čerstvá držiteľka Oscara Alicia Vikander. Vo filme sa objaví aj Tommy Lee Jones a výborný francúzsky herec Vincent Cassel. Akčný thriller nakrúcaný aj v Berlíne a Aténách si môžeme vychutnať v kinách od 4. augusta. You're never gonna find any peace. Not till you admit to yourself who you really are. Rodinný hit Jumanji bude mať svoj remake. Premiéra mala byť už v novembri, no štúdio Sony nestihlo produkciu. Hlavnej úlohy by sa mal ujať Dwayne The Rock Johnson. Vo filme pravdepodobne uvidíme aj Kevina Harta. Zjavne si sadli, pretože po centrálnej inteligencii spolu moderovali tohtoročné odovzdávania filmových cien na MTV. Sam Mendes sa po úspešných bondovkách Skyfall a Spectre pridal k menšiemu projektu s názvom Voyeur Hotel. Príbeh vyplýva z článku Gaya Talesa, ktorý vyšiel neuveriteľných 36 rokov potom, keď mu po prvý raz zavolal majiteľ malého motela Gerald Fuss. Do izieb nainštaloval kamery, aby mohol ubytovaných hostí sledovať počas intímnych chvíľ. Nakoniec sa mu podarilo nahrať okrem iného aj vraždu. Pevne veríme, že v tomto šokujúcom príbehu zaznejú zvučné herecké mená. Darren Aronofsky chystá nový film. Scenár napíše sám režisér, ale názov zatiaľ nie je známy. Život mladého páru naruší nečakaná návšteva. Navonok jednoduchá zápletka však môže predstavovať skutočne napínavý celovečerný film. K projektu sa už upísali Jennifer Lawrence a Javier Bardem. Aronofsky momentálne rokuje aj s Michelle Pfeiffer, Damnelom Gleesonom a Edom Harrisom.
Každá snímka tvorená z 24 obrázkov za sekundu je renderovaná 47 hodín kvôli CGI efektom. Teraz vieme, prečo produkcia druhej časti trvá už 7 rokov. Sam Worthington žil počas castingov na tento film vo svojom aute. Na stvárnenie hlavných úloh boli zvažovaní Matt Damon a Jake Gyllenhaal. Režisér sa nakoniec rozhodol pre neznámu tvár. Chris Pine sa takisto uchádzal o rolu. O castingu povedal, že bol najhorší, aký kedy zažil. Film zarobil celosvetovo vyše 2 miliardy dolárov, čo znamená, že je najviac zarábajúcim filmom všetkých čias. Zvieracie zvuky, ktoré vo filme počujeme, sú len upravenými zvukmi dinosaurov z Jurského parku. Avatar sa stal prvým digitálnym filmom, ktorý získal Oscara za kameru. Film sa odohráva od roku 2148 do 2154. Hlas režiséra Jamesa Camerona počujeme cez rádio. Avatar je prvý film, ktorý predal vyše 10 miliónov lístkov v Severnej Kórei. James Cameron usúdil, že CGI je natoľko dobré, že nakrúti Avatara po tom, čo videl Gluma v Pánovi prsteňov Dve veže. Dobo sa znova dostal do nášho rebríčka. Tentokrát sa umiestnil na 5. mieste. Melissa McCarthy nesklamala a potvrdila, že komediálne role má v maličku. Film sa do slovenských kín dostane 2. júna. The residents of Zootopia are just like us. They have the same problems. Predators and prey live in harmony and sing kumbaya. Hey, watch where you're going, Fox. Zootopia sa už 8. týždeň nachádza medzi top 5 najziskovejšími filmami. Aj samotné štúdio prekvapilo, že tržby tohto animáku klesajú veľmi pomaly. Zatiaľ ide o najziskovejšiu snímku roku 2016. Francine. Happy birthday. Disney's Zootopia. What's going on, hungry black folks? Huh? Who wants some non-profit gangster grub? All right, soul food to save full soul. Every delicious piece of... Film Barbershop z roku 2002, v ktorom si zahral aj Ice Cube, sa dočkal druhej časti. V nej musia zamestnanci nájsť spoločnú reč, pretože ich obchod začne ohrozovať gang mestských chuligánov. There's a library down the street, Webster's dictionary. Go in there and flip through it. You won't see Fleek in there nowhere. Great, don't worry about that. I got some Don't Be So Mean greens in there for you today, too. You're gonna love it. It's so good. You will train. You will become my huntsman. Pokračovanie temnej fantázie o snehulienke s názvom The Huntsman Winter's War si môžete pozrieť už tento víkend v kinách Cinemax. V hlavných úlohách sa opäť predstavia známe tváre Charlize Theron a Chris Hemsworth. Vo filme uvidíme aj Emily Blunt či Jessica Chastain. Poor, sweet little cub. What are you doing so deep in the jungle? Who are you? Všetci poznáme Maugliho, ktorého v džungli vychovala vlčia svorka. Filmové spracovanie tohto príbehu s názvom The Jungle Book kráľuje už 2. týždeň v našom rebríčku. Štúdio Disney si dalo záležať na kvalitne prepracovanom vizuáli. Hneď po premiére dostalo pozitívne ohlasy nielen od divákov, ale aj kritikov. To bol dôvod, prečo okamžite odsúhlasilo ďalšie pokračovanie. Na konte má už viac ako 500 miliónov amerických dolárov. Let go of your fear now. And trust in me. The Jungle Book. Chris Evans, ktorý v júni oslávi 35. narodeniny, začal svoju kariéru v školskom divadle. Kvôli herectvu sa presťahoval z rodného Bostonu do New Yorku. Aj keď spočiatku nemal záujem, na odporúčanie kamaráta sa zapísal pod agentúru, ktorá ho začala posielať na televízne castingy.
Debutoval v seriáli The Fugitive, ktorý sa vysielal od roku 2000 a dožil sa len dvoch sérií. V roku 2004 hral spolu s Jasonom Stathamom v béčkovom filme Cellular. Napriek svojmu dobrému spracovaniu v kinách neúspel. Jednoznačne signifikantná rola pre Evansa bola postava Johnnyho Storma s prezývkou Ľudská fakľa vo Fantastickej štvorke. Napriek tomu, že film nezaujal divákov, Chris sa touto rolou preslávil. Chrisova filmografia je pestrá a obsahuje snímky, ktoré stoja za pozretie. Napríklad Scott Pilgrim proti celému svetu a Puncture, kde hrá právnika závislého od drog. Za zmienku stojí aj Snowpiercer, ktorý znázorňuje svet po globálnej katastrofe. Celý film sa odohráva vo vlaku. Na produkcii sa podieľala aj Česká republika. Viacerí Chrisa poznáme ako Kapitána Ameriku. Tejto úlohy sa najskôr trikrát vzdal, pretože sa nechcel viazať na dlhý čas. Štúdio Marvel nakoniec Evansa presvedčilo, ale jeho obavy sa predsa len naplnili. Od premiéry uplynulo už 5 rokov a ďalšie filmy sú v pláne. Vďaka jeho úlohám v Marvelovskom svete sa so Stanom Leem objavil vo filmoch už 9 krát. Naposledy sa Evans ukázal v snímke Noc v New Yorku, ktorú sám režíroval. Do you know the most interesting thing about Hotel Heart? It's what's on the back. Gotta go, the hookers are here. We probably shouldn't touch anything in this room. Dnes sa s vami lúčime čerstvou ukážkou filmu Captain America. Pozrieť si ho môžete už budúci štvrtok v kinách Cinemax. Viac informácií nájdete na našej facebookovej stránke. Tým filmovky vám ďakuje za priazeň. V obľúbenej relácii budeme pokračovať v novom akademickom roku. Posledný raz v tomto semestri prajeme príjemný a predovšetkým filmový víkend. Ahojte. Soon up in 10 days, the movie event of the summer arrives. What do? We fight. Captain America Civil War is a triumph in every way. It's remarkable. Everything a blockbuster should be. You have a metal arm? That is awesome, dude. Captain America Civil War. Rated PG-13. Get tickets now.